No dobré, ale Lagardová nás zniží úroky, budeme mať z toho lacnejšie hypotéky, to je kľúčová otázka. Znížili nejaké úrokové sadzby a teraz akože sú také rôzne interpretácie, že či len sa akože len blížia už ku konkurencii, alebo už reagujú na niečo, čo bude nasledovať. Je to také komplikovanejšie ten príbeh, lebo znížili tie dlhšie veci a zvýšili tie kratšie. Áno. Dobrý deň, vítajte pri ďalšom pokračovaní podcastu ZPDZ, Zlé peniaze, dobrý život s Aďou. Ahoj, Aďa. Ahoj, Ďurko. Ahojte. Aďa určite všetkým chýbala, dajte do komentárov vedieť, ako nám všetkým chýbala. Po dlhej dobe sme sa opätovne stretli a teda chrbát ma pustil aj do veľkého mesta Bratislavy, čiže som späť. Tešíme sa, že si teda hlavne zdraví. Sa to nejak hojí, takže hádam, je to na dobrej ceste. No ale keďže sme sa dlho nevideli a nepočuli, tak by sme dali nejaký update, taký ekonomicko, úrokovo, finančný update, že čo sa vlastne udialo, a kde sme a čo nás čaká. Lebo veci sa dejú, aj keď sa my dvaja nestretávame. Aj keď ja sa valám v posteli a a sa. Niektoré sa už aj vyriešili, alebo aj sa zmenili a zase sa vrátili, tak sa porozprávame, no, že čo sa udialo vo svete. Tak začneme tým, že kedy budú tie lacné hypotéky, nie? To je to najdôležitejšie. Rovno tak. Ľudia sa pýtajú na uliciach. Aj mňa sa pýtajú. Teba sa skôr na tie akcie pýtajú, nie? Áno, stále mi to príde neuveriteľné, že niekto nadobudol dojem, že by som teda mohla poradiť, ale lichočí mi to. Ale tak skúsim sa tu zase niečo naučiť. Séria Investujeme do akcií Zaďou bude pokračovať. Ďalší diel, ako vidíte, sa chystá, čiže pokračuje. Čiže nepýtajte sa, Adi v Lidli, príde to samo. No dobre, tak ty chceš začať tými úrokmi rovno, hej? Poďme o to, čo najzaujímavejšie. Ale sa možno nerozprávame to, že čo s nimi u nás, čo sa s nimi deje u nás, k tomu prídeme. Že ideme do tej Ameriky, ideme že do stredu ideme tam, kde sveta. to vzniká. Tam, kde to vzniká. No tam sa to tak celé otočilo, že práve tie trhy najprv čakali, že teda začne znižovať tá americká centrálna banka ešte minulý rok. Ja som chodil po takej túr mojej, ináč túr po Slovensku bude, Zlé peniaze, dobrý život. Akorát som ju odložil na október práve pre ten chrbát. Väčšinou to býva maj. No a minulý rok maj som tam ukazoval, že tie trhy čakali, že Fed, americká centrálna banka a Pavel začne znižovať úroky už na jeseň minulého roku, a potom sa to odsúvalo. A vlastne rok neskôr a stále sme neznižili tie úroky, alebo Američania neznižili. Ale mali nejaké tlačovky, nie? Ktoré ty sleduješ? V decembri bola taká, že signalizovali, že by už chceli a trhy... Prosím ťa, ako vyjadri Fed? Ako signalizuje Fed, že možno by chcel zvýšiť? Ako to vyzerá? To sú vykladači Fedových, teda Pavelových slov, alebo toho guvernéra centrálnej banky. To je celý sektor. Hej? Máš normálne software, ktorý v momente, keď je zverejnená, to je zápis z toho boardu, akože zásadne ten board a tam sa príjme to rozhodnutie, alebo nepríjme, alebo čo, že čo menia, či menia ten úrok, alebo kvantitatívne, alebo čo. A v momente, keď sa to zverejní na tej stránke, tak sa to porovnáva s predchádzajúcim tým zápisom a teda, že kde pribudla čiarka, kde pribudlo aké slovo, že či to je expresívnejšie, alebo tak. A na základe tohto hneď nejaké alga začnú obchodovať, akože tie softvery, takí boti začnú obchodovať ten trh, keďže chcú predbehnúť ako keby tú verejnosť. No a potom je tlačovka a na tej tlačovke sú ináč vybraní novinári, ktorí spolupracujú s Fedom, čiže sú takí, čo dostanú pozvánku preto, aby sa spýtali správnym spôsobom. Tí sú prizvaní potom aj ako na také akože internejšie rokovania. To je také pomerne divné, lebo... To je nejaký okruh novinárov? Áno, sú okruh obľúbenejších novinárov. A niekedy sú tam aj tí normálni novinári a keď sa niektorému novinárovi podarí dať takú otázku, ktorú nečakal ten guvernér, alebo nie je pripravený, a on si pustí hubu na špacír, keď to tak mám povedať, tak môže prezradiť ako keby viac a môže pohnúť ten trh. Že môže povedať, čo si naozaj myslia. Že oni to tak, že oni chcú trhu naznačiť, ale nechcú mu presne povedať. Čiže je to taká hra. A potom je medzi tým obdobím, medzi tými zasadaniami, ktoré nie sú raz za mesiac, ale tak trošku viac ako raz za mesiac, a trošku dlhšie obdobie, raz za 2 mesiace, alebo koľko to vychádza. Ešte tí jednotliví členovia toho boardu vystupujú a dávajú také verejné vyhlásenia, aby to korigovali trošku, že keď to ten guvernér zmrví na tej tlačovke, že moc si pustí na špacír, alebo to posunie iným smerom, ako oni chcú, tak oni potom púšťajú do médií, akože choď povedať toto, a on také niečo povie. Že... Tak ale čo tým docielia, keď oni dajú takéto nejednoznačné vyjadrenie, ktoré si každý nejako interpretuje, že čo potom je výsledok?
treba si uvedomiť, že nikto nevie, že tá ekonomika je mačka, to není pračka, že to není stroj, čiže to je ako kauzálna hustota, to je jak živý organizmus, čiže to sa nedá predpovedať. Čiže oni nevedia presne, či kedy zvýšia a znížia. Oni len sa snažia robiť aj, to sa volá, že verbálna monetárna politika. Že nie len tými úrokmi, ale tým, že aj niečo naznačí, že akože upravíš očakávania toho trhu. A keď majú pocit, že tie očakávania sú príliš ako keby expanzívne, že všetci čakajú napríklad to, že tie úroky už pôjdu dole, tak majú tendenciu, lebo niekedy že nie, že akože sme data dependent, potrebujeme ešte potvrdenie trendu a neviem čo, sa to snažia tlmiť ten optimizmus, lebo treba si uvedomiť, že čo ten trh je. Ten trh je vlastne mechanizmus, ktorý zapracoval všetky dnešné informácie, názory a tak do dnešných ceny. Čiže keď ty vieš, že on naozaj zníži o pol roka úroky, tak ty už dnes začneš sa na základe toho správať a do dnešného dňa presunieš niektoré efekty toho budúceho zníženia tých úrokov. Lebo ty vieš urobiť dopredu obchody, vieš použiť futures, vieš použiť iné deriváty, ktorými ako keby už toto zapracuješ do tej dnešnej ceny. Čiže sa môže stať, že ten trh predbehne ten FED a vlastne ten FED zvolní tie podmienky už len tým, že naznačí, že naozaj ide znižiť úroky. No a toho presne sa stalo, že v decembri ako keby bolo extrémne optimizmus, že už to pôjdu dole, už začnú znižovať tie úroky a teraz sa to trošku vracalo, lebo tá ekonomika... V tých vyhláseniach oni to tak... Aj v tých vyhláseniach, aj v tých samotných inflačných číslach, že tam keď sa pozrieš, tak to naozaj nie je vylúčené, že možno príde nejaká druhá vlna tej inflácie. Že ono sa to dostalo k tomu cieľu centrálnych bank 2%, ale nie úplne, je to tam niekde okolo 3%. A nevyzerá, že by sa to chcelo akože dostávať ďalej nižšie. Čiže možno sa to opäť pobere smerom hore a potom ten FED nemá dôvod znižovať úroky, ale aj ten FED chce, lebo je pred voľbami, oni sa snažia ako keby nekaziť to tomu prezidentovi súčasnému, lebo takto, že ten FED nie je akože nehovorím, že Fed je pro Biden alebo anti-Trump alebo čo, ale väčšinou Fed nechce rozhodovať takéto veci. Že nechce vyvolať napríklad recesiu tesne pred voľbami, lebo to je nepríjemné. Biden teraz chce vytvoriť volebnú tému. Ale problém je, že, a to je podľa mňa jeden z dôvodov, prečo ešte nemohli znižiť ten úrok, je, že ten americký štát je strašne expanzívny, že oni robia 7% deficit, že míňajú o 7% HDP viac, ako vyberú na daniach a odvodoch. A to je extrémne expanzívne v tom, že to podporuje ekonomickú aktivitu. A taký veľký deficit sa väčšinou robí v kríze alebo v nejakej ekonomickej depresii, že naposledy taký veľký deficit mali počas pandémie alebo mali ešte o niečo väčší, alebo počas finančnej krízy, tej dávnej v roku 2007 až 10 či 8, teda oficiálne 8 až 9, ale od 7 do 10 to trvalo, tak mali podobne veľký deficit ako teraz, keď majú historicky nízku nezamestnanosť. Tá ekonomika fičí a napriek tomu robia deficit a to je práve ten predvolebný boj, že Biden si ako keby kupuje voličov. No ale ty keď robíš toto, tak ten Fed nemôže znižovať úroky, ešte by ako keby rozbehol tú ekonomiku a tie ceny by mu mohli začať rásť. Čiže dnes sa nachádzajú v takej situácii, že aj by chceli všetci znižiť, aj to sľuboval, už to tak ako naznačoval, ale tie čísla mu ešte nedovolujú. A skôr možno, ako uvidíme zase, aké budú ďalšie čísla, že možno bude mať dôvod aj zvýšiť úrok, ale s tým nikto teraz momentálne nepočíta. Čiže z očakávaní, ja neviem, koľko to bolo, asi 6 znižovaní úrokov koncom minulého roka, sme dnes, že možno raz znižiť do konca roka. Do konca tohto roka. Kedy bude najbližšia tlačovka? Najbližšia, myslím, že tiež majú zasadenie v júli, že ECBčka má tiež v júli a oni budú mať v júli, ale tam s veľkou mierou pravdepodobnosti nič nebudú robiť. Ja samozrejme tiež neviem. Že stále bude pred voľbami. Americkými teda. Nie som prorok rak, ale nevyzerá, že podľa tých cien, keď sa pozrieš, že ako sú zapracované očakávania trhu v tých cenách, je dnes pravdepodobne, že možno raz dokonca, možno v decembri znižia. Že momentálne očakávanie je také. Takže s tým treba počítať. No. Takže to znamená, keď s tým nehýbu, že stále majú obavy, že by zase mohla rásť inflácia? To je presne tak, že ešte že nedostali sa na ten cieľ, lebo ešte nie sú na tom cieli, ešte nemajú infláciu, tú headline na 2%. A je tam tá obava, že keby teraz znížili, tak je to prískôr a že sa to otočí nad tými 2% a začne to opäť rásť. A to by bol to, ako Pavel to nechce zažiť, lebo on už urobil jednu obrovskú chybu, to je tá prvá inflácia, a on za tú svoju kariéru nechce urobiť tú druhú obrovskú chybu. A teda uvidíme, že ako dlho tam bude, lebo keď tam bude nový prezident, tak možno ho pošle kade ľahšie. Možno aj tento prezident ho pošle kade ľahšie, keď akože dostane ďalší term. Ale určite Pavel momentálne motiváciu má takú, že nechce to znova pokaziť, lebo akože to by bol celkom
Podľa mňa ináč nie je zlý ako centrálny bankár. Ja viem, že ako túto autor knižky Zlé peniaze ste to odo mňa nečakali, ale v porovnaní s tými ostatnými centrálnymi bankármi, ten Pavel nie je úplne zlý. Že on prvý, ako keby Lagardová rozprávalo o ponukových šokoch a on povedal, je to naša chyba, teraz ideme bojovať s tou infláciou. On bol prvý, čo to akože pochopil. A druhá vec je, že on stále neznížil, hej, že napriek tomu, že tie trhy to čakajú, prosia ho, chcú to už rok aj vyše roka, tak neznížil. Hej. Čiže minimálne v tomto mu dávam ako kredit. A tam to nerozhoduje snad sám. Kredit. Je tam veľká právomoc. Akože ten guvernér má veľkú právomoc. Jasne, že hlasuje sa o tom, ale ten guvernér je akože ten vedúci, ten centrálny plánovač. Čiže hej. No a oni sú teda prapôvodca toho všetkého, že keď sa chceme pozerať na to, že ako sa to vyvíja inde, tak akože začíname v Amerike. Stále to tak je? Stále to tak je, lebo Amerika je tá najväčšia ekonomika a aj najväčšia ekonomika, aj tá svetová rezervná mena. Čiže oni sú tí, čo udávajú v tom celosvetovom finančnom systéme, že za koľko... Preto ja hovorím, to není zveličenie, ja hovorím, že ten graf na úrokov na 10-ročných amerických štátnych dlhopisoch je najdôležitejší investičný graf na svete, lebo vlastne od toho úroku závisí, to je tá bezriziková úroková miera. Že to je tá alternatíva, že ja keď si idem kúpiť dvojizbak v Bratislave, alebo si mám kúpiť akcie, alebo si mám dať nejakú inú investíciu firmu, tak vždy si poviem, že mňa nezaujíma len absolútne, koľko na tom zarobím, očakávaný výnos, ale v pomere k americkým dlhopisom, lebo ja keď na amerických dlhopisoch dostanem viac než na bratislavskom dvojizbaku, bez toho, že by som tam musel opravovať záchod a vybavovať veci, tak to je no-brainer, hej, že miera rizika, jasne, že mám tam trošku kurzového rizika, ale to môže byť aj zelené, keď ten dolár bude posilňovať oproti euru. Čiže ten úrok na 10-ročných amerických dlhopisoch je alternatíva na moje 10-ročné umiestnenie peňazí za nejaký výnos. Hej. A môžem si ja kúpiť americký dlhopis? No a my si kúpime. Ty si kúpiš na konci nášho seriálu. Keď budeš mať otvorený účet u brokera, to je práve preto podľa mňa patrí účet u brokera, to je bežná vec v Amerike, stále to nie je bežná vec, ale to ako máš účet v banke a máš, ja neviem čo, telefón, tak máš aj účet u brokera, kde si toto všetko vieš vybaviť sama za chvíľku. Je, že máš prebytok peňazí na účte, tak si nemusíš to dať na termíňak, tu máš biedne termíňaky. Že aby som to vlastne mala s čím porovnávať, hej? Ty si rovno môžeš kúpiť dvojročné americké dlhopisy, vieš, že máš na rok, budeš mať viac likvidity, si to kúpiš a máš pekný výnos a požičala si na tomu najbezpečnejšiemu subjektu vlastne. Že vlastne, keď si to celý ten svet hierarchicky predstavíš, tak na konci dňa naozaj akože tá americká vláda má najlepší investičný rating, že má najsilnejšiu ekonomiku pod zadkom a má ako keby najstabilnejšie tie príjmy na to, aby dostala tomu záväzku. Ale ešte zdôrazním v tej Amerike, predtým, než pôjdeme do Európy, lebo sme slúbili, že čo to je hypotéky slovenské a to v Amerike nerozhodnú, že dôležité je, že tá ekonomika stále šlape. Že to je, ja som čakal, že spomalí po tej veľkej inflácii, ale nespomaluje, naopak sa stále šlape. Nie je to aj tými vojenskými konfliktami. Je to aj trošku vojnou, presunom výroby z Európy, však z Nemecka ušla každá chemička, ktorá mala rozum a kopu iných firiem, čiže šťastie aj to, energie drahšie. Amerika málo kto vie, ale Amerika je najväčší producent ropy. Že to už nie je Saudská Arábia, ale Amerika. Ale hlavne je to ten fiškál. Hlavne je to tá stimulácia, že ten Biden urobí každý druhý týždeň tlačovku a teraz podporíme prvých nákupcov domov a dajme im 5 000 kredit. Ale v akej forme to oni lejú? Vo všetkých. Sú to dávky, je to odpustenie študentských pôžičiek, voci, ktorých si vieš predstaviť. Bol ten Inflation Act, neviem čo, že do kampaň, hej? No brutálne. Hovorím, že tam majú... Ten deficit je obrovský, že len za ten deficit ty vieš zaplatiť 30 miliónom ľuďom priemernú mzdu na pol roka. Len za ten deficit. Vieš, čiže ten štát tým, že míňa ako zamestnáva strašne veľa z tej ekonomiky, čiže tam ťažko čakať tú recesiu, aj keď teraz presne ako sa bavíme, kedy to nahrávame 4.6., aby ste vedeli to zaradiť v časopriestore, podľa mňa tie signály spomalenia tam už sú aj v tej Amerike. Čiže je možné... Že napríklad revidujú prognozy rastu HDP, lebo tie jednotlivé centrálne banky, tam majú FED, to je Federálny rezervný systém, zložený z viacerých ako keby bank rezervných, oni si robia predikcie a niektoré z nich už revidujú, že čakali, že rast HDP v druhom štvrťroku bude 4% a išli dole na 1,6%. A uvidíme, že či to bude vidno aj v zamestnanosti a tak. Ale ja stále čakám tú recesiu, lebo prečo čakám tú recesiu? Lebo veľká inflácia, veľa chýb,
po veľkej inflácii väčšinou príde čistenie tých chýb, to je tá recesia. A v Amerike sme to nevideli najmä, pretože to zaplátal ten štát tými obrovskými výdavkami. Že oni ako keby míňali toľko, ako keby tá recesia tam bola. Takže pre mňa je strašne zaujímavé, čo sa bude diať okolo volieb a po voľbách. No a to sa chcem opýtať, či ty akože berieš do úvahy to, ja neviem, že ten výsledok tých volieb, teda či to bude jeden alebo druhý, že či to môže nejako ovplyvniť. To teda asi môže, nie? Určite to ovplyvní, len to je ako nepredikovať, že to je taká podívaná. Ešte nie z usadenín. že ako s prepáčením obidva tí kandidáti sú dosť akože nepredikovateľno divní a ja neviem, čo urobia. Že, či to bude Trump alebo Biden, že, a myslím, že ani trhy nevedia, čo urobia. Lebo takto obrovská otázka je, všetci myslím, lebo neviem, či si to zachytila, ale tak ľudia sa už aj boja o bezpečnosť alebo stabilitu toho dolára a o tie dlhopisy, že oni vidia, že tá Amerika je jediná z toho vyspelého sveta, ktorá po tej pandémii sa nevie vpratať späť do tej fiškálnej kože. Že oni ako keby si nevšimli, že pandémia skončila a míňajú podobným tempom. A všetci, že to sa tak nerobilo, hej, že väčšinou máš nejaký deficit alebo že máš nejaký limit na ten dlh, ten stále posúvajú. No a veľká otázka je, ten nový prezident, keď príde, čo urobí. Že či povie, že teraz sa spraceme do tej kože, že začneme ako keby oškrtávať tie výdavky, vyrovnáme rozpočet, lebo to bude nepríjemné, že to znamená nižšie výdavky do štátu a vyššie dane, pravdepodobne nejaká kombinácia toho. No a to je to, ako tlačí tú ekonomiku dole. No a keď ja vravím, že možno už teraz ekonomika spomaluje a oni to ešte budú mať spraviť, tak to nie je príliš dobré. A druhá vec, môžu povedať, že kašeme na to, pravidlá boli, teraz sme v novom svete, na dlhu nezáleží, Amerika nie je najsilnejšia na svete, všetci budú mať radi dolár a rozbalia to, že pôjdu ďalej takýmto spôsobom, že čo to urobí zase s tým trhom, že ten trh akože ich nepotrestá vyššími úrokmi, vyššou infláciou. Ale to sa nedá predikovať, lebo tak ako sa nedala predikovať tá recesia, lebo to musíš predpovedať, čo urobia politici. Vieš? A to je, ja mám ako na to príliš... No a hlavne ani tá kampaň nie je o tých ekonomických programoch, akože komplet je o iných témach. A kto vyhrá? Podľa mňa nikto nevie. Čo urobí nie len v tej zahraničnej politike, ale aj v tej domácej politike, že teda čo povie, že teda ideme to dať do poriadku, akože tie výdavky a tie štátne financie, alebo nie. No, no dobre. A teraz aká je tá úroveň toho úroku? Nad 5% sú ešte stále 5,5 až 5,75. To oni majú rozmedzie 0,25%. V Európe sme pod 5% stále, že tam sme boli aj nižšie, ale teraz bola zaujímavá, alebo je zaujímavá situácia, že teraz vyzerá to, že Európa by mala znižovať podľa tých všetkých inflačných čísel a by mali predbehnúť tú Ameriku. A to ja som v tých mojich videách spomínal, že vždy, keď to urobili predtým, že išli sami bez tej Ameriky, tak to zle dopadlo. Že akože ty myslíš, že oni by mali mať tú tlačovku po tej americkej, hej? Oni majú, jednu majú teraz, jak sa bavíme, myslím, že pozajtra, alebo kedy majú, ale tá dôležitejšia, na ktorej možno niečo spravia, je v júli, myslím, že 18. júla. A tam by teoreticky už mohli znížiť. Že sú už centrálne banky, ktoré znížili a v tej Európe Nemecko v recesii, všetko ostatné slabo rastie, tá inflácia naozaj padala rýchlejšie, je už dokonca nižšie než v Amerike, že v apríli bola na 2,4%. Takže je čas trochu to stimulovať, hej? Sú v monetárnej deflácii, že v Amerike už pribúdajú doláre, čiže tam to expanduje, ale v Európe nám ešte stále nepribúdajú eurá, lebo ako firmy si berú málo úverov, domácnosti si berú málo úverov. Čiže tu je dôvod, prečo znižiť ten úrok. Aj keď musím poznamenať, že tie posledné inflačné čísla, čo vyšli minulý týždeň za maj, že to bolo akože rýchly odhad májových čísel, tak prvýkrát po dlhej dobe vzrástla tá inflácia z 2,4 na 2,6 medziročne. Hlavne vďaka službám, že medziročná zmena cien v službách akože je taká tvrdohlava a že nevyzerá, že sa ich chce klesať. Je to niekde okolo 4%. Čiže to by im mohlo dať teoreticky zámienku, aby počkali ešte na tú Ameriku. Že doteraz, do tej posledných čísel sa to vyzeralo, že nebudú mať príliš výhovoriek, prečo by nemali znížiť. Ale ja si to uvedomujem, že Lagardová tiež nechce ísť sama. Že to je strašné riziko ísť proti tej Amerike, alebo neísť spolu s tou Amerikou, lebo keď sa pomerí Amerika a ty, tak ako však kto to mal vedieť, ale keď ty urobíš niečo samostatné a pomýliš sa, tak každý povie, že to je tvoja chyba. A v 2011 hovorím, že začali zvyšovať a báť z recesia a museli zase znižovať, že išli samostatne, tak je strašne, akože ja som zvedavý na to, čo spravia. Skôr by som si typol, že nepôjdu do toho, že povedia, že nie, že tá inflácia, ešte pozrite sa, tuto sme mali vyšší print posledný v tom máji,
že ešte počkajme, že počkajme na ďalšie dáta. A ty si hovoríš, že tá inflácia zase vyzerá, že niečo jemne vzrástla, že to je kvôli cenám, čo išli hore ceny služieb? Že tie služby medziročne rastú ešte relatívne rýchlým tempom. Čiže oni idú hore stále, tam ide o to, že akou rýchlosťou, že či rastú o 2%, služby rastú cez 4% a plus energie. Tá energie ako keby... Tam bol ten efekt, že oni klesali, ale teraz v poslednej dobe trošku začali rásť a to už vidno akože na tých číslach. Čiže máme tu ako rozdielný vývoj ekonomicky. Amerika šlape, tá doteraz minimálne strašne šlapala, nízka nezamestnanosť, všetko. Európa tak sa potáca, Nemecko v recesii a zároveň obidvaja majú relatívne vysoké úroky a teraz, že čo s tým? A podľa mňa tie argumenty sú, že v Európe je o mnoho viac dôvodov pre zníženie. V Amerike ja tam príliš zatiaľ dôvody na zníženie nevidím. No ale čo s tým Nemeckom v recesii? Však to, ako sa to dá oživiť? Všetci od nich závisíme, nie? No to je... Tam mne zaujímavé, mne ako Slovákovi príde zaujímavé, že kedy tá chrípka nemecká príde sem. Že ono to vždy chodí s meškaním, že niekedy to je pol roka, niekedy rok, ale ja si neviem predstaviť to, že Nemecko je v recesii alebo má veľké problémy a my to necítime, lebo my sme v podstate... My sme aj výrobnou halou Nemecka, aby som to takto povedal. A to Nemecko naozaj ten posledný rok, ono sa tak potácalo okolo tej recesie a potom aj padlo technicky do tej recesie. Ale čím to je, že jak si hovoril, že odišli im firmy, investori, alebo čo je tam nízka spotreba, že prečo sú na tom takto? Tá vojna určite zasiahla tú Európu mnoho viac než Ameriku, ale z časti je to aj tou energetickou politikou, že tam sa akože ten prechod na tie zelené alternatívy bol príliš rýchly, spackaný, neviem čo, nezapli si tie jadrovky, a keď to mali. A myslím si, že mnoho tých firiem pochopilo, že budú dlho v prostredí vyšších cien energií, relatívne vyšších, lebo tie firmy nezaujíma len to absolútne číslo, ale že oproti iným krajinám, lebo oni súťažia s produktami so všetkými. Čiže oni si myslím, že im došlo, veľa im došlo a preto akože tých energeticky náročných výroboteľov veľa odišlo, že to je nadlho, že poďme radšej preč a lepšie spravíme. Plus im splásla bublina v nehnuteľnostiach, lebo tiež oni mali podobný cyklus ako my tu, že mali nízke, že oni pred tou poslednou finančnou krízou im nerastli nehnuteľnosti. Vo Frankfurte boli podobne drahé byty, jak v Bratislave, ale po tej finančnej kríze, ako tá ECBčka začala stimulovať, u nich to začalo akože ťahať tie ceny nehnuteľností, podobne ako u nás. A tam korigujú výraznejšie už tie ceny nehnuteľností. Čiže tam normálne vidíš opustené developerské projekty, ako kopu developerov tam má problémy, čiže aj toto. Plus samozrejme, že tie ceny nehnuteľností vplývajú na pocit bohatstva tých domácností. Keď si zobrala hypotéku a kúpila si niečo za 100 a to stojí teraz 80, tak ty sa cítiš chudobnejšie, čiže ovplyvňuje to aj tú spotrebu. Čiže ja by som to, v Nemecku je to vyskladané z viacerých faktorov, že ťažko povedať, čo je to najdôležitejšie. Boli tam už akože tie posledné úplne čísla boli trošku optimistickejšie, že je možné, že už našli kde si dno a že začnú rásť, ale uvidíme. Ale pre mňa je dôležité, že tá posledná priemyselná výroba na Slovensku bola tak ako prekvapia, že minus 6% alebo čo, a tak uvidíme tiež, že či to je začiatok ako nejakého dlhšieho trendu, alebo je to už to, že sa prejavuje aj to Nemecko na tom Slovensku. Ale v tej Európe je určite väčší problém, o mnoho väčší problém než v tej Amerike. No, tam aj keď sa pozrieš na ten vývin, že vlastne keď prepočítavaš HDP na hlavu, že to je najdôležitejší ukazovateľ, lebo to je vlastne ukazovateľ, že ako ti rastie tá životná úroveň, tak ako keby sa niečo pokazilo v tej Európe v tej poslednej finančnej kríze a Amerika rastie, akože ide ďalej v trende a tá Európa strašne stagnuje. A to je dosť zlá správa, hej, že keď sa Nemecku stane to, čo sa deje v Taliansku, oni 30 rokov stagnujú, tak je to dosť zlá správa pre nás. Ale ja dúfam, že sa to nejak otočí, že sa to tam upracuje. Tak ale nie je to aj tým, že akože tá únia, Európska únia, nehomogénna, hej, že tie krajiny, tam sú také rozdiely, akože ťažko hovoriť, vieš, o nejakej priemernej aj úrovni, že každá z tých krajín má nejaké iné svoje problémy. Má, ale je problém, keď viacero tých krajín veľkých, tých jadrových má problémy, lebo to potom akože ťaha dole aj tie, lebo hej, môžeš to rozdeliť na krajiny jadra a potom až tie nové prišelské krajiny, tie transformované, ktoré doteraz rástli rýchlejším spôsobom, ale keď sa pozrieš na Českú republiku, tá pomaly nerastie, ten posledný rok. My rastieme strašne pomaly. Ja viem, že tuto každý hovorí, že akože sme na tom dobre, ale nie, my rastieme
to je vďaka aj tým eurofondom, že tu sa míňajú peniaze. To ináč, ten efekt je aj v Taliansku, keď sa pozrieš, že v Taliansku sa strašne investovalo posledný rok, ale to je presne ten stimul, ktorý prišiel z Európy, že to sú tie fondy a on za to tam úplne strašným spôsobom vyplýtvalo konkrétne na rezidenčné nehnuteľnosti, na opravy rezidenčných nehnuteľností. Tam často, že sa opravovalo za viac, než stojí tá nehnuteľnosť. A to vidíš v tých ako krátkych číslach, ale ten efekt prejde a znova padnú späť, lebo je to viac menej skoro spotreba, že to nie je investície do nejakej väčšej produkcie. Čiže máme dva rozličné osudy. Keď ECBčka zníži, zásadná otázka pre nás všetkých, čo investujeme v nehnuteľnostiach, však aj hlavne my dvaja. Aj my už máme dostávané. Ale síce my nemáme už, ale tak ty hypotéku máš fixnutú, my s fixom v podstate. Ruka nad hlavou. No tak to neviem, ale... To by bolo teda, keby tuto si robila podcast zle peniaze a nemala ten dobrý fix. Ja myslím, že si ma v podstate donútil do tejto témy. Ale tak ľudia sa pýtajú. Jasné. No, však sme zavidovali, že aj nejaké banky, aj veľké, však tento týždeň znížili nejaké úrokové sadzby a teraz akože sú také rôzne interpretácie, že či len sa akože len blížia už ku konkurencii, alebo už reagujú na niečo, čo bude nasledovať? Je to také komplikované, že ten príbeh, lebo znížili tie dlhšie veci a zvýšili tie kratšie. Áno, že vlastne tam tie kratšie veci išli na 5%, tá ročná fixácia. Tie dlhšie niektoré klesli, ale keď sa pozriem, že taká priemerná fixácia, neviem čo, na 5-ročná je 4,8%. A to ma celkom teší, lebo vyšla tá moja predikcia, že ja som kedysi, neviem, či si pamätáš, som mudroval, že tie hypotéky sa v normálnych časoch hýbu niekde 1,5% nad štátnymi dlhopismi, slovenskými 10-ročnými. A to tak vychádza, lebo slovenský štátny dlhopis teraz má 3,6% a keď k tomu pripočítaš 1,5%, tak to je čo, 5,1%. Americký má koľko? To je... 4, niečo pod 5%. Ja už to vieš, ja už to porovnávam. Hej. Ináč to je stále ešte relatívne, a to ja rozprávam v tých mojich videách, čo robím, čo sú tak getované pre tých členov, že to je krátke americké štátne dlhopisy, tie dvojročné sú stále celkom dobrý nástroj, práve preto, že máš tam relatívne vysoký úrok, že tam vieš dostať do 5% na krátkej dobe, že tam nemáš to riziko tej ceny toho dlhopisu, že tu máš vlastne to používaš iba ako terminovaný účet, že si otvoríš terminovaný účet tým, že nakúpiš ten krátky dlhopis. Ale to sú praktické veci, to si pozrite tie videá, keď chcete. Ja len hovorím, že tie úroky na hypotékach nie sú približne tam, kde by mali byť. Že sú tak akože nadostrelo tých slovenských štátnych dlhopisov. A teraz práve preto je to zmiešané, že krátke išli hore, tie dlhšie išli dole. Že podľa mňa v tej banke ako tak aj tie trhy tak čakajú, že tá ECBčka začne znižovať, ale nebude to také rýchle a nevieme, že čo sa stane potom. Že nevieme, čo sa stane, preto je tam tá opatrnosť. A to neviem ani ja, lebo to je dôležitá otázka, že či príde tá druhá inflačná vlna, alebo nepríde. Tak to musí byť, to nie je jasné skôr? Nie, lebo sa neudeje zo dňa na deň. Lebo, no práve, že teraz sú zmiešané signály, lebo ako keby aj v tej Amerike, aj v tej Európe prišlo také podskočenie, že mal si trend, že tá inflácia išla dole, všetko sme tu vyšli. A teraz a ono to môže byť, vieš, to nie sú presné veci, veľa sa to odhaduje a tak, niečo sa ti tam započíta, že môže to byť len nejaká ako šum, že nejaká odchylka a pôjde to ďalej dole a môže to byť akože naozaj, že sa niečo otočilo, lebo tá Amerika tým, že je veľká a že veľa stimulujú, to akože presiekne do celého sveta, že oni sú obrovský spotrebiteľ a ty keď odpustíš študentské hypotéky, študentské pôžičky, tak to sú miliardy, stovky miliard dolárov, teraz neviem úplne presne, 150 miliard tu bolo alebo koľko napočítané a to má efekt potom aj na spotrebu a na tie všetky ostatné veci. Čiže zmiešané, nejdem dávať žiadne silné predikcie. A to sa kvartálne, alebo akože kedy bude jasné, že či je to nejaký trend? Každý mesiac sú nové inflačné čísla, ale keď uvidíš 3 mesiace, že za sebou akože to nejde dole alebo to rastie, tak je to pomerne jasné, že majú problém. No. Ale to je taký problém, že to si teraz nikto nevie predstaviť. Že nikto nečaká, že by v Amerike rastli úroky. Že to je ako... Lebo všetci čakajú, že už zníži. Čiže buď to bude, že nechajú, alebo znížia. Hej, ale že by zvýšili to, ale to, ako to ja už hovorím rok alebo 2 roky hovorím, že ten trh je príliš optimistický, že ako rýchlo sa vrátime ako keby k tým nízkym úrokom, že najprv to bolo hneď, potom za rok a teraz sme vlastne 2 roky a stále nič, že ono to môže naozaj trvať. Ale už nám ten čas tak inak plynie po pandémii. Prečo je to dôležité? Pretože kopa developerov a kopa firiem čaká, lebo teraz majú nepríjemne vysoké úroky a si vravia, však nejak to prečkáme, zafinancujeme to nejakým cashflowom, krátkými požičkami a potom prídu nízke úroky a znova bude dobre.
ak k ním dojde ten signál, že tie nízke úroky neprídu, tak skoro, ak by teraz Fed zvýšil, tak podľa mňa môžeme uvidieť likvidácie v niektorých, napríklad komerčné nehnuteľnosti v Amerike, že tie majú problémy, u nás majú komerčné nehnuteľnosti, niektorí developeri majú problém s financovaním, lebo je drahé. Čiže keby sa zmenilo to očakávanie až takým brutálnym spôsobom, že sme sa dostali z cyklu znižovania, alebo očakávaného znižovania do zvyšovania, tak to by bolo akože horšie správa. Ale stále nie je to podľa mňa hlavný scenár, že akože nechcem tým strašiť, ale myslím si, že tá možnosť sa podceňuje. Akože stále tiež si myslím, že keď Amerika spomalí, tak aj tie ceny asi polavia, že asi to nebude rásť do tej druhej vlny. No, ale ty si hovoril tých komerčných nehnuteľností, ale také, že v Amerike to je aj, teraz som čítala takú nejakú analýzu, že akože je to aj zmenou nejakého štýlu, že napríklad po pandémii, že sa nevrátili do obchodov ľudia. Takže nakupujú online a tak, a že tam napríklad tie všetké retailové a také obchodné centrá, všetky prímestské, že vlastne sú prázdne a akože končia, ale že to kvôli proste tej zmene, ktorá sa už akože nevrátila naspäť. Šťastie aj tá práca, ako spôsob toho pracovania sa zmenil, že ako tie home office ako zostali v relatívne väčšom podieli. No a plus akože šťastie aj poklesol ten dopyt aj celkovo, lebo ten vyšší úrok ti zmení ekonomiku celého toho projektu. Že veľa tých projektov, čo vychádzali ziskovo pri nejakom nájme, s vyšším úrokom už nebudú vychádzať ziskovo. Či už len z toho hľadiska. Aj keby všetko ostalo rovnako, aj nájmy ostali, aj obsadenosť, ale presne ako vravíš, aj tá obsadenosť klesla. Čiže nie je to len tým úrokom, ale je to aj tou obsadenosťou. No dobré, ale Lagardová nás zniží úroky, budeme mať z toho lacnejšie hypotéky, to je kľúčová otázka. A to podľa mňa není úplne... Kľúčové, že kedy? Úplne ja. Že kedy, ale že či vôbec. A tam by som bol opatrný, že podľa mňa ona až tak oveľa nezniží z tých dôvodov, čo som spomenul, že ešte sa boja. A druhá vec, že ono sa nemusí premietnúť jednak jednej do tých slovenských štátnych dlhopisov. Lebo to ide Lagardová zniží základný úrok, premietne sa to do slovenského štátneho dlhopisu a z toho tie banky premietnú do tých hypoték. Čiže tam sa môže stratiť niečo z toho. Čiže keď Lagardová dá dole 0,5% dokopy za pol roka, tak to nemusí automaticky znamenať, že slovenské hypotéky klesnú 0,5%, môžu klesnúť menej. Čiže ešte to si treba zobrať. No a naše banky aké signály vysielajú? Naše banky sú price takers, čiže oni sa len dívajú na to, čo sa ja dívam a čakajú, čo s tým bude. No, že oni veľa z toho nezmenia. Oni ale nemôžu dať niečo, čo je príliš mimo trhu, alebo sa proti tomu poistiť, že na druhej strane predajú niečo. Že keď dajú hypotéku s 5% úrokom, tak ju predajú kde si hneď, alebo čo, že snažia sa zbaviť toho rizika. Ale oni tiež nevidia do budúcnosti, že to akože naozaj v tomto je ten systém divný, že tam si tá pani sadne, alebo ten pán si sadne a rozhodne za celú ekonomiku. Že vlastne nejak v centre sa rozhodnú, že toto je to správne, aj keď nikto nemôže vedieť, čo je správne. No ale nejak sa rozhodnú a nejaký to bude mať vplyv. No. Podľa mňa je ale trošku veľa optimizmu na Slovensku ohľadom toho trhu nehnuteľnosti, že toho sme prešli, že úroky, hypotéky, a že podľa mňa je stále príliš veľa optimizmu to, čo to bude robiť s tými nehnuteľnosťami. Každý čaká, že sa vrátime do toho stavu pred tou pandémiou, že to tak nejak bude fungovať. A to si myslím, že tomu by som až tak neveril. Že ja mám skôr pocit, že aj keď trošku znížia tie úroky na tých hypotékach, tak už tam nevidím príliš priestoru pre to nové zadlžovanie, pre tak dynamicky ako keby rast toho objemu hypoték a potom pre ten pozitívny efekt na tie ceny nehnuteľnosti až tak. No ale akože teraz preložené pre človeka je, že akože nečakajte to výrazné zníženie, že s týmto tu teraz budeme žiť rok, 2, 3. Pri tých hypotékach? Pri tých hypotékach by som nečakal 1% alebo 0,9%. Asi budeme žiť s úrokmi na hypotékach výraznejšie nad infláciu, to znamená 3, 4, 5. Ale to je vabank teraz, že keď naozaj príde druhá vlna inflácie, tak to môže byť aj 6, aj 7. Čiže práve preto... Čiže sa môže stať, že tie súčasné budú ešte... Áno, presne tak, že sa môže stať, že fix dneska zafixovaný bude dobrý. Opäť ja neviem, ale keby som si bral, tak by som počítal s tými všetkými možnosťami. Že dnes je zaujímavé na tomto, že je otvorené aj smerom hore, aj smerom dole. Že nedá sa povedať úplne jednoznačne. Tak toto keď niekto odhadne. No a ešte k tým nehnuteľnostiam, že jeden z dôvodov, prečo si myslím, že to nebude mať nejaký zásadný efekt, aj keby sa znížil ten úrok základný, znížil sa úrok na hypotékach, že to nerozbehne až tak ten trh slovenských nehnuteľností. Skôr mám pocit, že to bude skôr stagnovať, možno ešte trochu klesať. Je to zadlženie domácnosti, že my sme na Slovensku ten dlh domácnosti vzhľadom na tie hypotekárne revolúcie, na to rýchle zadlžovanie po poslednej finančnej kríze, že my sme sa dostali nad 70%, že dlh domácnosti k hrubému príjmu domácnosti 70%. No a keď sa pozriem na tých postkomunistov
štátov okolo, Maďari sú 33%, Češi sú 56%, že nikto nie je tak vysoko. Maďari boli tak vysoko, Maďari boli na 60 počas tej poslednej finančnej kríze, ale sklesali. Mali tie švajčiarske hypotéky. Presne tak, to bol ten obrovský problém, čo Orbán povedal, že banky to zaplatia, ale potom ako chvíľku boli schladení a sklesali. Čiže si myslím, že my sme relatívne veľa zadlžení tej domácnosti, že tam už nie je príliš priestoru to do nich napchať. No, že to už nie je priestor, že si nebudú brať ľudia hypotéky, ale keď si neberú hypotéky, opäť, ja som sa bavil aj s developermi a tak a oni mi hovoria, ale však tie drahé veci sa celkom dobre predávajú v Prahe, v Bratislave. To v Prahe hovorím, že hej, to sú tí ľudia, čo utekali pred týmito voľbami tam, išli pokúpiť. Ale to je iná vec. Ale oni to nefinancujú z hypoték. Presne, že to sú iné produkty v podstate. Že to sú tie luxusné veci, že je naozaj high net worth individual alebo ultra high net worth individual, ktorý potrebuje si kde si uložiť peniaze a on nerieši, aké je tam výnosové percento. Že či to prenajme za 7%, alebo že on to nechce ani vôbec prenajať, on si ukladá peniaze. Chce mať byť v Prahe, chce mať byť tam, tak to sa môže dobre predávať, lebo to sa kupuje za cash. Ale tá masa toho, ten stred toho trhu, to sa nekupuje za cash. Že poznáš niekoho, kto si normálne, akože má normálnu prácu a ešte si za cash kúpiť nehnuteľnosť. Väčšina ľudí kúpi s hypotékou, no a tam nevidím až tak priestoru pre ako keby nejaký masívny rast. Že tých hypoték ako je jasné, že bude pribúdať, ale tí ľudia budú opatrnejší, lebo už to majú celkom dosť na tej súvahe. No. A plus tie klasické veci ako demografia, hej, že máme zlú demografiu, teraz kolega posielal do takú správu, že nám uniká tá úboda tých ekonomicky aktívnych presne v tom veku, že 25 až koľko 44 rokov, že to sú tí, čo kupujú tie nehnuteľnosti, tak do roku 2040 ich bude o 30% menej, než ich dnes. Už nám ubúdajú, ale ubúdajú relatívne rýchlo. Odchádzajú, alebo sa nerodia? Nie sú, a kde sa nenarodili. My, Husakové deti, už sme všetci, ty máš postavené, ja mám postavené, a po nás bolo o 50% menej detí sa rodilo. Čiže toto treba ako zvážiť, akože, že podľa mňa tých nehnuteľnostiach, a kam tým smerujem k tomu, že cítim ešte stále také nadšenie z tých nehnuteľností, napriek tomu, že kopu tých Slovákov, keďže máme už 96% vlastníme tu nehnuteľnosť, by sa malo sústrediť na tie iné investície, že ako napríklad tie akcie, alebo tie iné veci, čo tu riešime. Že tých nehnuteľností ako neviem, aký tam bude výnos priemerný za nasledujúcich 20 rokov. Keď sa porozhliadli po tých iných investíciách, tak si potom môžu zarobiť aj zase na tú nehnuteľnosť, nie? No a väčšina už má, ale hej, akože na tú ďalšiu. Hej, a tu v Prahe. Ale to podnikaním, to už sme sa bavili. To sa nedá urobiť s takým normálnym investovaním na normálnom trhu. To ani teba, Aďa, v našom seriáli Investujeme do akcií s Aďou. Ale bohužiaľ, musím ťa upokojiť. Ja mám úplne iné očakávania nebude to na ďalšiu nehnuteľnosť v Prahe za hotovosť. No. Asi teda. Keď nenájdeme tú Nvidiu budúcu. Či asi nenájdeme. My tu pracujeme úplne s iným nastavením. No dobre. Čo sme neprebrali? Čo by sme ešte ľudia chcú vedieť, ktorí ťa zastavia v Lidli? Čo majú kúpiť? Teda nie v Lidli, ale aj keď by som im skôr poradila, čo majú kúpiť. Treba pozrieť letaky. No teraz frčalo zlato chvíľku, ale to presne, že narastie to na cene a všetci to chcú kupovať, keď to je dole. Tak zlato už mám, síce v takom symbolickom množstve, vďaka tomuto podcastu, ale ty si kúpil nejaké zlato? Odkedy sme sa naposledy nevideli? No, kúpil som derivát na zlato, no. V marci som naposledy kúpoval. V marci sme sa nevideli sme sa v marci a kúpal som ťažiarov, ale to nekúpujte ťažiarov zlatých, to je taká špekulácia. Ja som sa normálne... Nie, fyzicky som nebol už relatívne dlho. A prečo? Tam, no. Lebo mám. A bolo drahé? No, alebo? Nie, lebo ja s tým neobchodujem a ja skôr sa na to dívam, že ako percento majetku. Chápem, že to mám ako rezervu, keby zle bolo. A ja ho mám viac teraz, ako by som ho mal optimálne, čiže ja sa budem skôr vracať zo zlata do akcií, že to je akože, čiže ja nepotrebujem teraz viac zlata, ako preto. Že ale keby niekto nemal, tak bolo teraz dobrý čas na kupovanie? No teraz je na historických nominálnych maximách, čiže tak je najdrahšie ako kedy. Ale možno keď nemá žiadne, tak ako treba nejaké kúpiť, netreba čakať, lebo to akože človek nikdy nevie. Ale treba to priebežne kupovať, že netreba to časovať presne, že nemám žiadne, chcem mať 10% majetku alebo 5% majetku, vypočítam si, koľko to je a postupne to nakupujeme. Ale to je presne ono, že keď to je dole, tak mi píšu, že nefunguje to, neviem čo, a presne vtedy treba nakupovať a potom sa o tom píšu články, že to vysoko, neviem čo. A ty, keď sa chceš teraz zbaviť nejakého, tak teraz je dobre predávať, hej? Ja nepredávam to fyzické zlato. Akože to akože ktoré mám za účelom toho poistenia,
tak to nepredávam. Ako to človek kupuje, ako zvyšuje to množstvo, lebo sa mu rastie majetok prirodzene z inej činnosti a keď chcem zachovať to percento, tak dokupujem. Skôr predávam to akože deriváty, ale to je opäť, to není pre normálnych ľudí, že to sú tí ťažiari, alebo tie veci súvisiace so zlatom. Áno. Ale ja som sa pýtala na to fyzické, na to dobatôžku, čo si vezmeš, keď to ja než dúfam, ja to myslím vážne, že dúfam, že to by bolo najlepšie, keby som na tom prerobil. Aj. Že, lebo to znamená, ja som si tiež odniesla, že to je najlepšie, keď to nebudeš potrebovať. Ale už asi na tom neprerobíme, lebo tie peniaze akože tým, že čo robia s tým a ako to robia, tak ako neviem si predstaviť, že to bude o mnoho lacnejšie o tých 10 rokov. Čiže keď som tam bol prvýkrát v tom Rakúsku, tak v 2003 či 2004 to stalo 350 eur. Čiže to je ako, to vidíš na tom, čo sa deje s tými peniazmi práve teraz na tom. 2300 alebo koľko je. Unca? Unca. Už som sa naučila takú terminológiu. Zase si budú ľudia myslieť, že viem, o čom hovorím. Ale nie. No dobre. Nejaký dobrý život? Nejaký dobrý život vedieš? Nie, musím pokorne povedať, že ja som spokojný, že som rád, že sa opäť hýbem a už môžem aj bicyklovať, čiže ja mám super život a ty, Jaďa? A ja mám, dobre, len už som bola taká pripravená investovať po tom našom seriáli a potom... Som ťa nechal v štychu, no. Si ma nechal v štychu a že potom som musela tú energiu do niečoho vložiť. To si rozoberieme v ďalšom... Toto je taký teasing na... ďalšom dieli. Seriál o investíciách, že teda kam som tú energiu vložila. To normálne milník v Vadinom živote, akože nakúpila akcie. A ktoré nakúpila, ako nakúpila a či dobre, sa dozvieme v ďalšom dieli. Ľahká nápoveda. Juraj, keď videl screenshot mojho portfólia, zalomil rukami. A povedal som, to je dobrý materiál do ďalšieho podcastu. A hneď vyzdravel, aby... A utekal do Bratislavy. Aby sme to mohli dať do poriadku, tak. Ale nie, všetko je v poriadku. Hej, dobre. Ide leto, takže tešíme sa. Koncerty aj boli, aj budú. A teraz bude jeden dobrý v Bratislave, ale v ňom neúčinkujem. Tak to nespomenieme, to sa neoplatí spomenúť. Na ten sa pôjdem pozrieť. No dobre, tak niekedy na budúce opäť dovidenia, do počutia tak a dúfam, že sa uvidíme skôr ako naposledy. Ahojte. Majte sa pekne.